Japonsko to sú kontrasty a paradoxy, kultúra, ktorá je úplne odlišná od okolitého sveta. Prakticky každý, kto krajinu vychádzajúceho slnka navštívi, si ju ale nevie vynachváliť. Viac nám teraz o nej povie Martin Šimko z cestovnej kancelárie Bubo. Martin, vy pravidelne chodievate do Japonska so slovenskými turistami. Čo odporúčate vidieť v tejto krajine ľuďom, ktorí sa tam chystajú prvýkrát? Japonsko je krajina, ktorá sa skladá z veľkého množstva malých ostrovčekov. Tie najhlavnejšie sú ale 4. Na severe je to ostrov Hokkaido, na juhu je to ostrov Kyushu a Shikoku, no a práve medzi nimi sa nachádza najväčší ostrov Honshu. No a práve na tomto ostrove Honshu sa nachádzajú aj tie najväčšie metropoly Japonska a zároveň aj tie najzaujímavejšie pamiatky. Odporúčame navštíviť Tokio. Z Tokia najjednoduchším spôsobom, ako sa viete presunúť na juh, je zobrať Shinkansen, presuniete sa do mesta Hirošima. Nedaleko Hirošimy sa nachádza ostrov Miyajima, kde môžete naozaj cítiť tú pravú japonskú atmosféru. Z Hirošimy opäť Shinkansenom sa viete presunúť do bývalého hlavného mesta Kyoto, ktoré je stále kultúrnym centrom celého Japonska. Nachádzajú sa tam tie najznámejšie pamiatky Japonska. No a z Kyoto máte už len naskok do malého mestečka Nara, kde vám spoločnosť budú robiť krotké srnky, ktoré sa vám budú aj kláňať vo voľnej prírode. No a z Nary môžete zakončiť cestu Japonskom v meste Osaka, ktoré je business centrom. Tokio je jednou z najväčších metropol na svete. Čo odporúčate vidieť v tomto meste? Mojou obľúbenou časťou v Tokiu je Akihabara. Pre mňa osobne sa táto štvrť vymýka takému tomu typickému tokijskému business štandardu. Môžete tam stretnúť mladé Japonky prezlečené v školských uniformách, ktoré vás budú pozývať na čaj. V tejto istej časti sa nachádzajú herne pačinko tradičné, kde Japonci trávia svoj voľný čas. Je to obdoba nášho pinballu, treba ale dodať, že nejde o hazard, takže vedia tu vyhrať vždy nejakú vecnú cenu. Tokio je ďalej známe, nachádza sa tu niekoľko sumo stajní, kde trénujú sumo zápasníci a keď budete mať šťastie, tak sa viete dostať aj na ich tréning. Sumo je druhým najsledovanejším športom v Japonsku po bejsbole. Tokiu nevynechajte štvrť s názvom Asakusa, kde sa nachádza najstarší buddhistický chrám v Tokiu s názvom Senzoji zo 7. storočia. Tento chrám Senzoji bol niekoľkokrát bombardovaný, či už počas najničivejšieho zemetrasenia v Japonsku v roku 1923. Dnes k nemu vedie 300-metrová dlhá ulička plná suvenírov. V Tokiu premiestnili najväčší ryby market na celom svete. No a hneď na začiatku tohto roku tam padol aj rekord. Podarilo sa tam vydražiť najdrahší kus ryby. Išlo o tuňaka modroplutvého, ktorý vážil 278 kg a podarilo sa predať za rekordných 2,7 milióna eur. A čo Hirošima? Je návšteva tohto miesta spojená so smutkom, či už mesto žije ďalej a pozerá sa do budúcnosti? Hirošima práve naopak nie je vôbec smutným miestom. Je to mesto, ktoré bolo nanovo vystávané. Za pozretie určite stojí Park Mieru, kde sa nachádza UNESCO pamiatka Atomový dom. Zaujímavosťou je, že jej architektom bol Čech Jan Leco. Bolo spomenuté, že Kyoto je akýmsi kultúrnym centrom Japonska. Čo si vieme pod tým predstaviť? Sú tam gejše alebo ako to tam vyzerá? V Kyote sa snažíme aj hľadať gejše, hlavne v tajomnej štvrti s názvom Gion.
Oni sa tam objavujú z času na čas, hlavne vo večerných hodinách. Ďalej Kyoto je známe hlavne svojou svätyňou s názvom Fushimi Inari. Je to svätyňa, do ktorej si dodnes dávajú podnikatelia vystavať svoje malé toribrány. Veria, že im to donesie úspech pre ich podnikanie. Japonsko je známe tým, že sa tam nachádza veľké množstvo hradov. Môžete si pozrieť jeden z tých najznámejších hradov, ktorý sa nachádza v Osake, a je to známy Osacký hrad. V Osake sa ďalej nachádza štvrť s názvom Tsutenkaku, čo v preklade znamená nová štvrť. A sem si viete ísť pozrieť kópiu Eiffelovej veže. S Japonskom si človek spája najmä technický pokrok, veľké mesta alebo rýchle vlaky. Aký majú ale Japonci vzťah k prírode? Japonci milujú prírodu. Ono to vidno aj v mestách, keď budete prechádzať, že každý jeden dom sa snaží mať nejakú svoju vlastnú záhradku. Japonsko je ďalej veľmi známe aj sakurami. Sú to divé čerešne. Ľudia sa častokrát práve zaujímajú o to, kedy tieto sakury kvitnú. A ono sa to každým rokom posúva a mení v závislosti od toho, aké je počasie. Sushi dnes ochutnal už asi každý Slovák. Odporúčali by ste ale niečo netradičné, čo sa dá v Japonsku ochutnať? Určite odporúčim, aby ste okoštovali jedovatú rybu fugu. Je to ryba, ktorá má jedovaté pohlavné orgány, pečeň a kožu, takže každý kuchár, ktorý s touto rybou narába, musí mať špeciálny certifikát. Japonsko je častokrát spájane práve so stejkom Kobe, čo je veľmi dôležité, tak toto mäso musí mať stupeň mramorovania minimálne 6. To znamená, že toto mäso, aby sa mohlo označiť ako Kobe stejkom, je z veľkej časti masné. A práve táto masnota tomu stejku dodáva tú lahodnú chuť. Čo by ste odporúčili ľuďom, ktorí si chcú vyhodiť z kopytka? V Japonsku určite odporúčam vyskúšať karaoke. Ďalej určite, keď budete v Tokiu, tak za návštevu stojí štvrť Shinjuku, ktorá je známa práve nočným životom a tými tradičnými malými bármi, kde sa zmestí maximálne do 10 ľudí. Let do Japonska nie je krátky a preto môže byť atraktívne spojiť si jeho návštevu s inou krajinou. Ja osobne odporúčam spojiť to buď s Južnou Koreou. Tieto dve kombinácie môžu ľudia porovnať. Tá kultúra je veľmi podobná, ale zároveň veľmi odlišná. A potom, keby niekto hľadal exotiku alebo oddych, tak potom sú tam dobré letecké spojenia do Mikronézie, či už je to exotický ostrov Palau, ktorého fenomén je národný park Rock Islands. Opäť od konca minulého roku sa dá plávať, šnorchlovať v jazere, ktoré je plné medúz, ktoré neprhlia človeka.